ohromenie, keď plavý kôň bol uvoľnený počas egyptských protestov. Proroctvo 29. júla 2009 naplnené v plnej žiare svetových médií. Júl 29. 2009 som bol na letisku v Južnej Afrike. 29. júla 2009 Pán znova rozprával ku mne o ďalšom koňovi, štvrtom tento čas. A v tento čas som cestoval okolo Venezuely, prorokoval som uvoľnenie prichádzajúceho štvrtého plavého koňa. 29. júla som hovoril s pánom, keď som bol v Južnej Afrike v Johannesburgu, a vtedy on prišiel ku mne znova, aby mi rozprával o príchode Mesiáša. Potom mi ukázal lámúcu sa štvrtú pečať. Počúvajte toto. Potom som uvidel jazdca na plavom koni prichádzať. A potom on prišiel rovno ku mne, veľmi blízko, a bolo niečo, čo mi chcel ukázať. Keď prišiel veľmi blízko, uvedomil som si, že bol veľmi mocný. Jeho hriva bola biela a nádherná. Keď som sa uistil, že na neho pozerám, on urobil to, naježil jeho bielu a nádhernú hrivu priamo na mňa asi takto. Potom sa naspäť stiahol a potom som ho uvidel, ako jazdí po celej zemi. Videl som ho, ako uvoľňuje plavého koňa. Potom som bol v Južnej Koreji na jednom prebudení tam a prorokoval som veľmi krátko na to, že otec uvoľní štvrtého jazdca na štvrtom koni. Ja vidím prichádzajúceho plavého koňa s jeho jazdcom. 이제 계시록에 보면 네 말 중에 네 번째 나오는 말이 청황색 말이에요. 청황색이라고 하는 것은 시체색을 말해요. 시체색. 누르끼리한 시체색. 이 청황색 말이 그 말 탄자와 함께 나오는 것을 제가 보았다는 거예요. Prišiel ku mne veľmi blízko, mal bielu hrivu a biele nádherné vlasy. Bielu nádhernú hrivu, vlasy, hrivu. Keď prišiel blízko ku mne, naježil svoju hrivu na mňa takto a potom ju stiahol naspäť. Potom som ho uvidel odchádzať s jazdcom a išiel okolo nebies a išiel na zem. A videl som ho bežať okolo celej zeme. I gave that prophecy that very soon God the Father would release from heaven the rider of the pale horse. Bledého plavého koňa. To znamená v týchto veciach, že proroctvo sa naplňuje. Mal bielu nádhernú hrivu, odtiaľ potiaľ. And even in Mombasa, Kenya, most recently, a v Mombase, v Kenii som nedávno dal toto proroctvo. Ja som mal víziu, keď som sa pozrel na svoju ľavú stranu. Z neba prichádzal veľmi mocný plavý kôň. Mal nádhernú tvár, nádhernú hrivu. Bielu hrivu, ktorá bola nádherná, žiarila. Mal bielu hrivu, ktorá siahala odtiaľ do potiaľ. A ja vám dávam toto proroctvo dnes. A toto proroctvo bolo úžasne naplnené v plnej žiare svetových médií.
At least 4 people were shot dead and 13 were wounded as overnight the battle for Tahrir Square. But the activists are refusing, building up to Friday's planned march on the presidential palace. A celkom naisto plavý kôň bol skutočne nádherný a naježil svoju hrivu práve tak, ako prorok popisoval. A keď otvoril 4. pečať, počul som hlas 4. živej bytosti, ktorý hovoril: poď a vidz. A videl som a hľa plavý kôň a tomu, ktorý sedel na ňom, bolo meno Smrť a peklo išlo spolu za ním a bola im daná moc nad štvrtinou zeme zabíjať mečom, hladom a smrťou a aby zahynuli ľudia od zemskej zvery. Zjavenie 6, 7, 8. Repent Čiňte and pokánie prepare the a way, pripravte cestu, the way of the Lord cestu in Pánovi, absolute holiness in your absolútnej hearts, svetosti vo vašich that when the srdciach. Messiah comes, Pretože keď He may Mesiáš take príde, you. On ťa môže zobrať k sebe. Pripravte cestu. Mesiáš prichádza.